Todoza a Cupra sú oficiálny automobilový partner Nike ligy. No a ja som dnes v Trenčíne a idem sa povoziť, ale nie sama. No, dnes mám v Cupra taxi tohto fešaka. Teba sa fakt boja všetci útočníci, lebo si brankár. Matúš Slavíček, čau. Ahoj. Si ochotný ma povoziť? Takže si to tým môžeme. Keď si v bránke, tak musíš predvídať situáciu. Vieš tak dobre predvídať aj keď šoferuješ? Áno, určite som už zabránil viacerým nehodám. No, Cupra je také auto, je spoľahlivé, rýchle, dynamické. Si aj ty taký, že vieš si zachovať, keď si v bráne, chladnú hlavu? Tak to je úplný základ, si zachovať chladnú hlavu ako brankár. A Cupra má také pokročilé asistenčné systémy. Ty vieš čítať hru? Viem čítať hru, snažím sa pozerať na hráča s loptou, či kam si môžu nabíjať, kde môže ísť tá lopta. No, značka Cupra celkom agresívne zaútočila na európsky trh. A ty by si mal byť tiež taký agresívny. Viem byť aj agresívny niekedy. To dravosťou sa podľa mňa myslí, že vedieť vybojovať to svoje miesto na tom ihrisku. Ja mám pre teba ešte jednu challenge. Zober ma na štadión. Takže, Matúš, vidíš tam tie kužele? Pôjdeš pekne slálom medzi nimi, na konci zaparkuješ a naspäť prídeš cúvaním a ja ti budem stopovať čas. Are you ready? Štart. A nesmieš inak žiadny zhodiť. Super. Stop. 22 sekúnd. Myslíš, že to zvládneš? Počkaj, už. Kde sme? Pozor na kuže! Kde? 43, vyhral si. Si lepší.